Ahojte, volám sa Peter a síce nie som motoristický novinár, ale aktuálne už mesiac alebo viac ako mesiac jazdím na aute, ktoré je čínskej výroby. Výrobca je Dongfeng Forting, tak teda celý názov Dongfeng Forting U-Tour. Je to auto, ktoré teda je z Číny a na internete je niekoľko recenzií na toto auto a keďže ja ho už viac ako mesiac používam a najazdil som na ňom viac ako 6000 km, tak myslím, že ako užívateľ môžem povedať prvé dojmy a pocity a hlavne zhodnotiť po tom mesiaci, či práve nákup tohto auta neľutujem a či by som rovnaký krok urobil opäť. Dongfeng Forting U-Tour. Tak sa volá toto auto a musím povedať teda, že pôvodne sme sa s manželkou rozhodovali a chceli sme kúpiť elektromobil, avšak naša jedna z hlavných podmienok bola, že to musí byť auto, ktoré má 6 až 7 miest na sedenie pre pasažierov. Pretože sme boli zvyknutí, predtým sme mali Renault Grand Scenic, takýto istý, veľký 7-miestny a zvykli sme si na to množstvo sedačiek a tak sme chceli niečo podobné, ale elektromobil. Keďže sme však zistili, že elektromobil s týmito parametrami, ktorý je teda pre 6 až 7 pasažierov, sa cenovo pohybuje úplne v iných číslach, tak sme nakoniec povedali, OK, bude teda nakoniec len benzínové auto alebo dieselové, aké nájdeme. A ja som potom pri surfovaní na internete náhodne našiel Dongfeng Forting U-Tour. Na obrázkoch ma veľmi to auto zaujalo, hlavne aj tým, že malo 6 alebo teda 7 miest. A potom sme sa išli pozrieť do Prešova k predajcovi na tieto autá, sadli sme si dovnútra a ako náhle sme ho znútra videli, sme si povedali, není o čom. Naozaj, tak nás to auto zaujalo, že sme si povedali, nie je o čom. A musím povedať, že to auto nás stále uchvacuje vnútorným interiérom. To bol jeden z hlavných rozhodujúcich momentov, keď sme videli tú výbavu vnútorného interiéru a celkovo toho auta v porovnaní s tou cenou, za ktorú sa na trhu ponúka momentálne na Slovensku, sa mi zdá 32 990. My sme ho však kúpili výhodnejšie, pretože keď sme ho videli v Prešove, tak sme ho chceli strašne v tej istej farbe, ktorej sme ho videli a to bolo taká bledučko-blankitno-zelená metalíza. Tu však na Slovensku aktuálne nemali, musela sa objednávať a tak sme išli kúpiť do Čiech, kde ju mali a dokonca ten predajca pri Prahe, tak tam sme to auto kúpili ešte dokonca o 2000 eur lacnejšie, než stalo na Slovensku, lebo mali na ňo akciu. Samozrejme, peripetia s prihlasovaním bola trošku horšia, to znamená, museli sme urobiť kontrolu originality a všetky tieto ďalšie veci, bolo to niekoľko úkonov navyše. Však aj tak nás to auto vyšlo výhodnejšie ako na Slovensku, čiže v podstate super, takže vlastne to auto vyšlo okolo 30 000 eur. A musím povedať teda, že sme s ním najazdili doteraz, do dnešného dňa, aj momentálne sa nachádzam v Španielsku, v Torrevieje a najazdili sme cez 6000 km už. A aké sú teda moje dojmy z tohto auta? Aké sú plusy toho auta? Aké sú mínusy toho auta? Budem sa snažiť byť naozaj objektívny a povedať vám, tým, ktorí sa možno rozhodujete, či čínske auto áno alebo nie, tak či je to vhodná alternatíva a investícia alebo nie. V prvom rade teda interiér. Interiér musím povedať, že nás uchvacuje a uchvátil na začiatku a uchvacuje nás stále. Interiér je úžasný, má veľmi príjemné sedačky, má veľmi príjemný, naozaj celý ten vzhľad toho interiéru pôsobí veľmi kompaktne, uhladené, naozaj sa cítim jak v prémiovom aute, Mercedese alebo v akomkoľvek inom aute. Proste vyzerá úžasne to auto, ale aj pohodlnosť sedačiek pre šoféra, spolujazdca, ale ostatných cestujúcich je úžasná. Môžem to povedať naozaj, pretože manželka s deťmi cestovali v 2. a 3. rade sedačiek a boli nadšení, cestovalo sa im veľmi, veľmi dobre. Musím povedať teda, že aj 3. rad sedačiek, ktorý tu je urobený tak, že tie sedačky sú plnohodnotné. Naozaj reálne sú plnohodnotné, to znamená, že fungujú tak, že si tam pokojne môžu sadnúť 2 dospelí ľudia dozadu, aj 3, ale pohodlnejšie 2 a plnohodnotne docestujú. Tie miesta na sedenie majú na bokoch normálne odkladací priestor na poháre, majú USB porty na nabíjanie, majú vlastné okienka. Proste fakt je to sedenie plnohodnotné. Viem to porovnať s Renaultom Grand Scenic, ktorým som mal predtým 7-miestny, kde tie zadné sedačky, ten 3. rad, bol naozaj urobený tak, že na prevoz detí OK, ale dospelý absolútne nemal šancu tam cestovať. V tomto prípade
to auto ponúka taký priestor, že to testovanie je fakt super. Zároveň je super, že tu je druhý rad sedačiek, obsahuje len 2 sedačky. Vidíte to aj tu za mnou. Sú tam len 2 kreslá, ktoré sú naozaj pohľovateľné, majú opierky na lakťové opierky. Sú super, dajú sa pohybovať od seba k sebe. Deti labzujú stále po aute hore dole, v autobuse chodia. Oni si to nevedia vynachváliť, strašne im to vyhovuje, ale aj toto je úžasné. Tie sedačky v tom zadnom rade sa dajú pohybovať k sebe, od seba, dozadu, dopredu, operadla sa dajú sklápať. Proste geniálne. Zároveň je výborné to, že aj predné, aj zadné sedačky v prvom aj druhom rade sú ventilované a aj vykurované. Takže to je takisto úžasné. A pohodlnosť tých sedačiek pre mňa ako šoféra musím povedať, že sú výborné, pretože už som cestoval veľakrát autom. A predtým to som mal Nissan Juke požičaný, asi pol roka som na ňom jazdil. Mal som Renault Grand Scenic, mal som Nissan, mal som Mazdu 6, mal som Škodovku, Oktávku a tak ďalej, Audinu. Proste na veľa autách som jazdil, ale musím povedať, že pohodlnosť týchto sedačiek je naozaj úžasná. Mne sa naozaj nestalo, a to sme cestovali do Španielska naozaj niekedy aj 3-4 hodiny bez prestávky, lebo všetci spali, tak som sa snažil urobiť čo najviac kilometrov, že som sa potom necítil dolámaný. Poznáte to z dlhej cesty, že sa musíte postaviť a natiahnutý chrbát? Nie. Dokonca sedačka šoféra má aj masážny systém, ktorý funguje výborne. Opäť viem porovnať s Renaultom Grand Scenic, kde tá masáž bola a cítil som, že mi niečo chodí po chrbte, ale nebolo to nejaké výrazné. V tomto prípade máte pocit, ako keby vám naozaj niekto silno palcami tlačil do chrbtice. Funguje to výborne, dokonca niekedy musíte si začiatku na tom až zvyknúť, lebo to pôsobí až rušivo, jak vás to bodá, jak sa menia tie body, ale potom to pôsobí veľmi príjemne, samozrejme je tam niekoľko tých režimov tej masáže. Čiže interiér v rámci týchto vecí a v rámci plusov, ja som si robil aj takú pomôcku, aby som bol naozaj kompletný, je super. Priestor výborné. Super je, že sú tu neskutočne veľké okná. Či už to strešné okno, alebo teda panoramatické. Ja to volám strešné, pretože keď som bol na kontrole originality, keďže som auto priniesol z Čech, tak mi ho museli zapísať a nevedeli mi ho zapísať. Pýtali sa, či je to strešné okno alebo panoramatické okno, pretože vraj strešné sa otvára a panoramatické je v kuse. Toto je panoramatické, ktoré sa otvára do polovice, čiže mi to napísali ako strešné okno, nevedeli to napísať. V každom prípade je to naozaj velikánske okno, začína od prvého radu sedadiel až cez celý druhý a zasahuje až do tretieho, čiže naozaj veľké strešné okno, vidíte ho tu za mnou. Aj zadné dvere sú veľmi masívne, veľké, poskytujú velikánske okno. Je pravda, že deti majú trošku problém si ich same otvoriť, keď stojíme napríklad v nejakom sklone, lebo sú naozaj ťažké tie dvere, ale zase poskytujú výborný komfort pri nastupovaní, pri vystupovaní a nehovoriac o tom, že pri tom cestovaní ten výhľad je neskutočný cez ne. Negatíva interiéru, tých je takisto niekoľko. Jeden z nich je ten infotainment, ktorý tu je, ktorý je veľmi fajn, má všetko, čo treba. Akurát je trošku nepraktické to napájanie cez ten Carbit, cez tú aplikáciu, ktorú mám stiahnutú v mobile. Cez kábel si to hneď viem vždy spárovať a spustiť a to zrkadlenie tej navigácie je tam potom OK. Len je to trošku celé také, keby tá navigácia bola tam, a nemusel som stále potvrdzovať na mobile, spárovať a tak ďalej, mirroring a tak ďalej, zrkadlenie a tak ďalej. Skrátka, funguje to bezproblémovo, ale je to o tom, že vždy, keď idem cestovať, musím si najskôr, skôr sa pohnem, si to nastaviť celé, trvá to asi minútu a pol, aby mi to fungovalo. Ináč s tým nemám absolútne žiaden problém, ja používam Cjig alebo Google Mapy a krásne cez to fungujem. Výborné je, že to zrkadlí môj telefón, to znamená, že vieme cez to pozerať aj videá, vieme pustiť deckám, alebo do zadný rad pozerať videá, dokonca sme boli v oceanáriu, tak sme si pustili videá, čo sme si natočili a spomienky a celú cestu pozerali to, čo sme si ponatáčali, čiže to bolo celkom praktické. Zároveň jedno negatívum interiéru, ktorý môžeme ešte vytknúť, a to je vlastne exteriér a interiér zároveň, je, že teplota, ktorú mi ukazuje predný displej na palubnom počítači, čiže teplota vonkajšieho vzduchu, je brutálne opozdená. To znamená, že ja keď vypnem auto, a teraz je aktuálne, dajme tomu 28 stupňov alebo 27 vonku a zapnem to auto večer, keď je vonku 19,
tak mi stále ukazuje ten poslednú teplotu tých 28 stupňov a trvá to asi 10 minút naozaj, kým tá teplota vonkajšia sa ukáže reálna. To znamená, že musím sa naučiť, že musím počkať 10-15 minút, aby mi to ukazovalo reálnu vonkajšiu teplotu. Tým pádom aj tá klíma sa podľa toho riadi a podľa toho nejakým spôsobom funguje tak zvláštne. Tým pádom chcem povedať iba to, že možno je to len upgrade infotainmentu alebo niečo, bude sa to dať vyriešiť. Zatiaľ ale mám pocit, že tá teplota ide cez Čínu, keďže tá auto je z Číny, alebo to musia schváliť tam tú informáciu, ja neviem, srandujem samozrejme, ale je to naozaj opozdené, ten teplomer. No a ešte jedno negatívum v rámci tohto interiéru môžem povedať, ktoré potom už počasie ani nie je negatívum, ale je zvuk toho autorádia a tých reproduktorov v aute. V aute ich je konkrétne 6 alebo 8 ich tu je, ale musím povedať, že keď som presadol napríklad z obyčajného Nissan Juke, ktorý naozaj ten zvukový systém nemal nejaký extra mega, ale potom som si pustil ten zvukový systém, tak mi to spôsobilo na mňa brutálne, ale že brutálne plechovo. Hej, mal som pocit, že k tomu chýbajú basy, potom si človek už zvykne, už mu tam nechýba nič. Ale zo začiatku naozaj som mal pocit, že ten plechový zvuk ma trošku iritoval, taký proste nevýrazný. A to má možno dočinenia trošku aj s Bluetoothom na telefón, keď chcem telefonovať cez Bluetooth, cez handsfree, proste nedá sa. Ja počujem krásne tých ľudí, ale oni ma nepočujú vôbec. Hej? Alebo počujú ma, ale musím strašne kričať a blbo sa telefonuje, keď musíte vy takto kričať, aby vás bolo počuť. Proste celé zle. Čiže na handsfree Bluetooth telefonujem tak, že mám telefón na hlasitý odposluch a mám ho tu pri sebe a tak rozprávame. Nedržím ho samozrejme v ruke, ale mám ho tu nastojané na uchyťke a tým pádom takto telefonujeme. Čiže toto je ešte takisto veľká nevýhoda. Neviem, jak to majú vyriešené, neviem, kde tu majú zabudovaný mikrofón, možno by to trebalo nejako vyriešiť, ale toto je ešte negatívum. Pre niekoho môže byť zásadné, pre mňa to zase až taký problém nie je, pretože väčšinou, keď telefonujem, tak keď šoferujeme, tak netelefonujem a keď je to niečo dôležité, tak zastavím. Dobre, to je čo sa týka interiéru. Aké sú moje poznatky v rámci jazdných vlastností tohto autička? Jazdné vlastnosti, plusy brutálne je, že to autičko je veľmi dobre nastavené podvozkovo. Nie je to auto ani veľmi tvrdé, ani veľmi mäkké, naozaj veľmi príjemne pláva po ceste. Zároveň musím povedať, že predtým som mal ten Nissan Juke, na ktorom som jazdil, Renault Grand Scenic, Oktávky a tak ďalej. Oproti tomuto autu všetky tie auta boli naozaj tvrdé. Toto auto je oproti týmto predošlým značkám, ktoré som spomínal, veľmi mäkúčke, príjemne pláva na ceste. Nie je to veľmi, ale je to také naozaj na cestovanie veľmi, veľmi dobre nastavený podvozok. Motor je tu 1.5, oficiálne píšu do papierov, že je 130 kW, v skutočnosti v raji je však 145 kW, ale kvôli homologizácii to takto nejako urobili. Tak mi to vravel sám importér. Čiže vlastne autičko je oficiálne 130 kW, ale ten motor je absolútne dostačujúci na to, čo človek potrebuje. Hej. Čo potrebujem od toho auta? Zrýchlenie, dokonca v mnohých textoch som videl, že nevedia, aké to má zrýchlenie, lebo že to výrobca neuvádza. My sme to merali včera aj dnes. Včera nám vyšlo 10,7, dnes 11,2 sekundy z 0 na 100. Čiže to autičko je takmer 5 metrov, široké asi 2 metre, váhu má okolo 1700 kg a myslím, že úplne do pohody to dáva. Ináč, keď sme pri tých váhach, môžem povedať aj konkrétne váhy, ktoré teda sú, pretože v mnohých testoch sa novinári na to odvolávali, že nemajú presné údaje o váhach. Ja mám technický preukaz a tým pádom mám tam všetko pozapisované a môžem povedať teda, že reálne váhy tohto vozidla sú následovné. Takže prevádzková hmotnosť je 1865 kg, najväčšia technicky prípustná celková hmotnosť je 2375 a mám aj ťažné zariadenie, ktoré som si dal namontovať. Montovala mi ho firma Gaia z Bešenovej, ktorá ho aj homologizovala na tieto autá. Majú nosnosť alebo ťažnosť maximálne, môžete ťahať za sebou brzdený príves v maximálnej váhe 1500 kg a nebrzdený 750 kg. Najväčšia technicky prípustná hmotnosť jazdnej súpravy, čiže aj s prívesom, keby ste ťahali niečo maximálne 3875 kg, môže mať celé vaše auto aj s ťahaným prívesom.
To je informácia, ktorú som nikde nepočul, takže ešte to aj tu, aby zaznela. Motor je ale ináč veľmi absolútne dostačujúci, spoľahlivý, nie je veľmi hlučný, aj keď teda tá hlučnosť, keď pridávate alebo ho vytáčate, je samozrejme jasná, čo je úplne prirodzené, benzínové motory takto fungujú. Zároveň musím povedať, že pneumatiky, ktoré tu sú obuté, sú absolútne v pohode. Mnohých novinárov pri testoch som videl, že ich hejtovali, lebo že sú Ling Long čínske, že okamžite by ich prezuli. Ja som ich vyskúšal, sú to celoročky na ceste, kde pršalo. Celú cestu do Španielska nám pršalo, bolo okolo 12 až 15 stupňov, sa to menilo a tie pneumatiky sa správali na tej mokrej vozovke na diaľnici úplne v pohode. Samozrejme, nevyskúšal som si ich v zimných mesiacoch na snehu, ale čo som videl jednu recenziu z Čech na toto autičko, tam ten chalanisko to skúšal akorát počas snehu a vravel, že úplne do pohody. Čiže ja s tým nemám problém, tie pneumatiky nie sú vôbec nejako extra hlučné, čiže vôbec nemám dôvod ich prezúvať. Zároveň auto sedí dobre na ceste, výborne sa s ním manévruje, pretože má to autičko 360 stupňovú kameru, čiže vidím, krásne si viem prepínať a viem naozaj krásne vidieť, čo kde sa nachádza pri tom aute, či keď zacúvavam aj napriek tomu, že má takmer 5 metrov to auto a tu v Španielsku napríklad v podzemných garážach sú veľmi úzke priestory, vždy si to prepnem do tej 360 stupňovej kamery a krásne vidím. Zároveň je super, že jedna kamera je na čelnom skle, nemusíte mať čiernu skrinku alebo black box alebo autokameru, pretože tam strčíte len SD kartu a krásne vám to nahráva aj obraz dopredu, ktorý viete použiť v prípade nehody alebo čohokoľvek. Zároveň to má tempomat, to autičko má len obyčajný tempomat, nemá adaptívny. Mne to ale absolútne vyhovuje, pretože ten adaptívny som moc nemusel. V mnohých autách totiž ten adaptívny tempomat fungoval brutálne zle, napríklad to Renault Grand Scenic alebo aj Nissan Juke, ktorý som mal, tak tam to fungovalo neskutočne zle. Ten adaptívny tempomat pribrzďoval kedykoľvek brutálne, potom prudko pridal, keď sa potreboval rozbehnúť. Takže som väčšinou používal obyčajný, ktorý to ale nemalo, čiže buď som mal adaptívny na výber, alebo žiaden. Tu je len obyčajný tempomat a to mi absolútne vyhovuje. Výborne mal vyriešený tempomat Mazda 6, ktoré tie majú naozaj skvelý tempomat, musím povedať, adaptívny. Ten funguje, plynulé pohýňanie sa, fakt super. Dobre, zároveň dažďový senzor má to autičko, ten funguje výborne, vyskúšal som celú cestu, fungoval super. Pri Renaulte Grand Scenic a Nissan Juke som s tým mal trošku problém, nevedel som správne nastaviť polohu tých stieračov na tých senzoroch, aby to reagovalo, už som mal celé zarosené sklo a ešte mi to stále nestieralo. Toto autičko zatiaľ bol v pohode. Takisto spotreba a brzdy sú výborné. Najprv k brzdám. Brzdy fungujú neskutočne dobre. Musím si niekedy dávať pozor, sú veľmi citlivé. Niekedy, keď na to moc dupnem, tak celá rodina je nalepená na prednom skle. Čiže brzdí to autičko veľmi fajn. Čo sa týka spotreby, tam som si to takisto meral. Keďže používame auto v 7-miestnej verzii, tak kufor tohto auta nie je veľmi veľký a tým pádom nie je veľmi využiteľný. A tak sme museli urobiť riešenie, že sme kúpili priečne nosníky a najväčší box strešný, aký existuje, tuším 740 litrový box sme kúpili, v ktorom sme mali pobalené veci a tak sme cestovali do Španielska. Čiže tam tá spotreba logicky išla vyššie. Pohybovali sme sa spotrebou okolo 7,6-7,7 litrov na 100 km. Avšak tu v Španielsku sme ich dali dole, najazdil som už ďalších 3000 km a musím povedať, že pokiaľ máte naozaj jazdíte rodinným spôsobom, štýlom pokojným, neponáhate sa, nevytáčate ten motor, tak naozaj na okreskách sa viete dostať pod 6 litrov úplne v pohode v spotrebe. Na diaľnici, keď idete tých 110-120, takisto do tých 6 a 6,2. Mimo v meste samozrejme je to trošku inak s tou spotrebou 6,9 až 7,2. S tým musíte rátať úplne v pohode do 7,5. Čiže tak, keď máte ťažšiu nohu, tie spotreby sú samozrejme úplne niekde inde. Nevýhody exteriéru a jazdných vlastností musím povedať, že sú dve, ktoré som našiel. Jedna z takých mínusov sú svetlá. Svetlá svietia výborne, pozor. Svetlá svietia výborne, majú svietivosť výbornú, ale majú adaptívne svetlomety, sú to, čiže prepínanie diaľkových a stretávacích svetiel. A tam to nefunguje veľmi dobre, ale zase musím povedať, že to mám úplne rovnaký skúsenosť, mám aj s Renaultom Grand Scenic, aj s Nissanom Juke. Najlepšie to fungovalo v Mazde adaptívne svetlomety, v Mazde 6, tam to fungovalo geniálne, ak to obsvecovalo a reagovalo i hneď. Mazda to má vyriešené geniálne.
tomto autičku to funguje úplne rovnako ako v Renaulte Grand Scenic alebo v Renaulte, alebo v Nissane Juke, ktorý som mal predtým. Proste svetlomety, adaptívne svetlomety sa prepnú na diaľkové svetlá, keď je niečo oproti sa vypnú, ale veľmi neskoro, moc sa im nechce. To znamená, že keď napríklad ide kamión oproti, ktorý má schované svetlá za zvodidlami a vidno len kabínu, tak vám pravidelne tie kamionnosti blikajú. A naopak, keď ide pred vami auto a už je dosť vzdialené a má len dve malé bodky červené z zadných svetiel brzdových, ktoré svietia pred vami, tak toto auto berie, že už môže zapnúť diaľkové a praskne mu tam diaľkové. Čiže štandardne som si to v noci potom vypínal a som si to prepínal sám, aby som tým vodičom oproti a predo mnou nerobil zle. Rovnakú skúsenosť mám ale aj z Renaultu Grand Scenic, ale že úplne rovnakú, a aj z Nissanu Juke. Takže je to mínus tohto auta, ale zase v tej cenovej kategórie, že auto v tejto výbave, v týmito rozmermi za 30 000 nemôžem ani chcieť viac. Prevodovka tohto autička je ďalšie mínus, ale zase nie. Jazdné vlastnosti tej prevodovky sú super. Sem tam sa mi ale stalo, a možno je to moja chyba šoférska, že niekedy tá prevodovka sa mi zdalo, že keby nechcela podradiť a výtočne držala ten motor vo vysokých otačkách, aj keď napriek tomu, že som nejako extra nevytáčal to auto alebo nepridával, stalo sa mi to do kopca a párkrát, keď som sa pohýňal na diaľnici, že som mal normálne až nutkanie si to hodiť do manuálu a podradiť. Ináč je tu automatická prevodovka Hyundai, motor je Mitsubishi a ten je takisto veľmi spoľahlivý. Dobre, čo by som vám ešte povedal k tomuto autičku je, že aj napriek tým pár mínusom má len samé plusy. My sme z toho auta stále nadšení. Sedačky sú napríklad úžasné aj v tom, že sa veľmi dobre udržujú, pretože je to umelá koža a máme malého synčeka dvoročného, ktorý už to zachytal aj ručkami od jahôd a tak ďalej. Vlhkou handečkou som to pretrel a krásne sa to vyčistilo, som nadšený z toho. Takže som sa bál trošku, že bledá koža, že to bude masaker, ale funguje to výborne. Ak teda mám zhodnotiť, či by som sa pre toto auto rozhodol opäť, aj napriek tomu, že teda ten zvukový systém nie je bohviaký a že ten infotainment a tá teplota a tak ďalej a to prepínanie svetiel automaticky nefunguje až tak ideálne, ale popri tých všetkých plusoch, čo je 7 miest, naozaj neskutočný priestor, strašne veľa odkladacích priestorov všade, vo dverách, vpredu, krásne vysúvacie stolčeky, to auto je proste geniálne, zatiaľ sme z neho stále nadšení. A keby som sa mal rozhodnúť po mesiaci 6600 km, ktorý máme najazdených na tom autičku, znovu pre to auto, urobil by som znovu toto rozhodnutie. Určite to nie je zlá voľba. Ak teda máte rodinu alebo hľadáte väčšie autičko pre rodinu a na cestovanie, toto je naozaj správna voľba. Takže vám brutálne to autičko a vrelo odporúčam. Ak máte chuť si ho vyskúšať, naozaj využite predajcov, je ich na Slovensku naozaj cez 10 po celom Slovensku od východu až po západ. Sadnite si do toho auta a budete vidieť, jak to auto úžasne vyzerá. Aj ako je v noci podsvietené, ako svietia tu rôzne doplnky. Proste máte pocit, že sedíte v luxusnom Mercedesi. Naozaj v luxusnom Mercedesi. Toť vsio momentálne z môjho prehľadu o tom, ako to autičko funguje po mesiaci. Nie som motoristický novinár, ale ak sa vám video páčilo, kľudne dajte odber, budem rád. Ak nie, tak si chodte urobiť vlastný názor, chodte sa s ním previesť, alebo si ho požičajte od niekadeľ z predajne a vyskúšajte. Ja naozaj mám pocit, že sme spravili dobrú voľbu. Dongfeng 14 U-Tour, aj napriek tomu, že je to čínske auto, ale je to automobilka, ktorá je viac ako 65 rokov vraj na trhu, najstaršia automobilka v Číne, ako u nás Škodovka. Tým pádom aj to mi dávalo také zabezpečenie. Super je, že zatiaľ nič nevrzga, nič sa nekazí, nič nikde nepiští a tak ďalej. Dongfeng, ďakujem pekne. Ahoj.